Takže čaute, som tu zase ja, Terka. A ja Julka. A dnes sme si pre vás vybrali tému, o ktorej sa budeme rozprávať, feminizmus. A chceli by sme povedať možno niečo z našich názorov a vypichnúť niečo, čo sa týka nás a ako my sa dívame na feminizmus. Pretože si uvedomujeme, že momentálne je vo verejnom priestore táto téma veľmi rozoberaná. Mali sme tu aj marec, ktorý bol teda dňom alebo respektíve mesiacom žien a ženských práv. A vlastne táto téma sa dotýka veľmi veľa oblastí života, či už politiky alebo nejakých ľudských práv, práce, rodiny a vlastne čohokoľvek iného. A nemyslíme si, že úplne sme vzdelané v tejto téme tak, aby sme vedeli vlastne všetky tieto témy pokryť, ale chceli by sme sa zamerať na nejaké základné veci o tom feminizme a možno na nejaké mýty, ktoré tento feminizmus prevádzajú a s čím sa stretávame my a ako sa na to pozeráme. Tak mohli by sme začať, že čo je taký najväčší mýtus, s ktorým sa stretávaš v súvislosti s feminizmom? Tak čo ja si myslím, že je v našej generácii tak najčastejšie prezentované a nie je to správne vysvetľované, je priamo to, čím sa feminizmus zaoberá a ako sa ľudia dívajú na feministky, ale aj feministov, pretože to je možno niečo, s čím je spojený feminizmus neprávom, že feministka môže byť iba žena, pretože si myslím, že to tak nie je. Áno. A pre mňa je to niečo, čo ako keby tomu feminizmu robí iba zlé meno a taká tá pôvodná myšlienka celého toho hnutia alebo celého toho, celej tej potreby zrovnoprávniť ženy a mužov sa stratila, pretože to ľudia berú ako niečo, kde ženy sa považujú za viac cenné a nemajú mužov rady, čo samozrejme nie je pravda. A to je možno niečo, čo vnímajú tak ako staršie generácie, tak bohužiaľ aj veľa mladších ročníkov ako taký ten hlavný vlastne zmysel feminizmu. Áno, úplne súhlasím a myslím si, že v mladšej generácii je tento problém ešte viac výrazný, pretože určite viacero z nás pozná aj takých tých maskulínnych influencerov alebo rôzne známe osobnosti, ktoré vlastne z feminizmu robia niečo, čo je nežiadúce, čo je vlastne nesprávne a úplne už nepotrebné v tej spoločnosti, čo ale nie je pravda. A zároveň je podľa mňa dôležité vysvetľovať stále dookola, aj keď teda nám to môže prísť ako základná vec, že feminizmus pomáha nie iba ženám, ale aj mužom a že je to ako keby len základná túžba rovnosti tých dvoch pohlaví, že to nie je, že by sme teraz chceli, aby jedno pohlavie bolo nad druhým, ale aby sa vlastne tie pohlavia vo všetkých oblastiach života vyrovnali a zároveň, aby boli aj odstranené také tie toxické rodové stereotypy, ktoré vlastne ubližujú aj mužom, aj ženám a v konečnom dôsledku nevplývajú dobre na nikoho. A ja som veľmi rada, že spomenula to, že pomôcť aj mužom v tejto sfére, pretože ono častokrát sa ako keby kladie príliš veľký dôraz, možno aj v rámci toho feminizmu ani toho nesprávneho pochopenia tomu, že ženy sú jediné, ktoré sú v spoločnosti často utlačané alebo možno menej cenné a považované za také tie podradné pohlavie. Ale je pravda, že aj muži sa občas stretávajú s týmto javom, že sa k ním dostane nejaké akože posudzovanie a predsudky. A ja si myslím, že práve aj v dnešnej dobe, kedy muži možno trpia takým tým pocitom, že ak nie sú takí maskulínni a silní, tak už nie sú mužmi.
a potom takí tí muži, ktorí si nalakujú nechty a sú spokojní sami so sebou, sú sebavedomí a cítia sa fajn aj s niečím, čo je možno považované spoločnosťou za ženské, tak aj oni sa dostávajú potom do nejakého miesta, kde im možno nie je dobre, kvôli tomu, že buď inými mužmi alebo aj ženami sú posudzovaní za nejakých iných. Presne tak, áno. Tento ako keby chybný pohľad potom vplýva aj na to, že jednak muži sú odsudzovaní nielen keď nejaké feminné stránky seba prezentujú, ale zároveň keď sa akože otvorene hlásia k tomu, že sú feministi a že podporujú ženy a ich práva. Ale ja si myslím, že akákoľvek zmena v spoločnosti musí byť ako keby podporovaná aj jedným, aj druhým pohlavím. Práve tí muži jednak môžu pomôcť tým ženám, aby sa veci ďalej hýbali dopredu, pretože áno, žijeme už akože vo vyspelej časti Európy a väčšina takých tých základných ľudských práv sú tu ženám garantované, ale stále to nie je vyhratý boj. A ešte je pred nami veľa práce, pretože ani v severských krajinách ešte tá rodová rovnosť nie je úplná. A práve títo muži, ktorí by sa akože otvorene hlásili k tomu, že sú feministi, by mohli tým ženám v konečnom dôsledku pomôcť a vybudovať lepší svet, tak ja by som len chcela, ak tu máme aj nejakých mužských poslucháčov, tak určite sa nehambíte za to, že podporujete ženské práva a že podporujete ženy vo všeobecnosti, pretože to nie je nič, za čo by ste sa mali hanbiť a čo je odsúdenia hodné, ale práve, že je to veľmi fajn a môže to pomôcť minimálne vášmu okoliu a vlastne zmena akákoľvek začína od jednotlivcov a potom to môže prejsť ďalej. Tak ak chceme, aby sa zlepšilo to prostredie, v ktorom žijeme, tak podľa mňa dá sa to aj takto. Áno, ja som veľmi rada, že si vyzvala aj mužov a ja mám napríklad skúsenosť z toho a chcela by som povedať, že možno muži častokrát preto odsudzujú feminizmus, pretože si myslia, že ženy si chcú možno niektoré veci uľahčiť alebo chcú, aby mali nejaké výhody, alebo nazvime to tak. Ale paradoxne je to práve, že niekedy naopak a ja mám skúsenosť s tým, že môj brat napríklad pracuje v armáde a tam je tá rodová rovnosť naozaj na veľmi vysokej úrovni a je to tak, že zachované v tom zmysle, že také isté nároky, aké sú kladené na mužov, sú kladené aj na ženy. Čiže tam to nie je stále o tom, že tá žena bude mať ľahší život alebo bude mať nejaké výhody. Je to skôr o tom, že práve naopak tá žena robí presne to isté, čo robí ten muž. A ona, ak je dostatočne silná, čo je častokrát úplne bežné, že tá žena v tej armáde to zvláda rovnako ako muž, tak je tam tá rovnosť zachovaná. Vtedy sa jednoducho nerobí rozdiel. Alebo, ja neviem, v práci, keď má žena 2 deti, ale stále je manažérka nejakej veľkej spoločnosti, je schopná to spraviť a keď sa na to nebudú ostatní ľudia dívať ako niečo špeciálne, tak vtedy si myslím, že sa posunieme niekam, keď to nebude iba o tom, že fíha, ona asi nie je dobrá matka, keď stíha popri tom ešte pracovať na takej vysokej pozícii. Že častokrát tie ženy musia naozaj oveľa viac pracovať alebo viac sa snažiť a tvrdo makať, aby boli tam, kde sú, aby zvládali... Prerazenie skleného stropu, áno. A ono často, jasné, žena má veci, ktoré v živote, ktoré muž riešiť nemusí, alebo ktoré jednoducho nerieši, pretože je to trochu iný svet, ale možno sa príliš robí taká tá hranica medzi tým, čo môže robiť žena a čo môže robiť muž v živote len kvôli tomu, že aké iné predpoklady má. A samozrejme, ono nedá sa to teraz urobiť tak, že ženy budú od rána do večera pracovať ťažko v lese, ale o tom to ani nie je, pretože si myslím, že to je skôr o tom, aby žena aj ak chce niečo dosiahnuť, aby nemala problém s tým, že je žena. Aby jej ani na sekundu nenapadlo, bude to pre mňa ťažšie, pretože som žena. Áno, presne tak.
Ja si myslím, že netýka sa to podľa mňa len feminizmu, ale myslím, že v 21. storočí aj keď máme nejaké rozdielnosti, nie len medzi pohlaviami, ale aj ľudia celkovo medzi sebou, tak každý by mal mať rovnaké príležitosti. To, že nie sme rovnakí, to neznamená, že si nie sme rovní. Čiže niekto má väčšie fyzické predpoklady, niekto má väčšie inteligenčné predpoklady, niekto má väčšie kreatívne predpoklady, ale to neznamená, že by vlastne len na základe pohlavia by niekomu malo byť upierané to, čo chce robiť, alebo či Mhm. chce mať veľkú rodinu, či nechce mať žiadnu rodinu. Áno, áno, presne. Feminizmus sa dotýka aj tejto oblasti života, že vlastne myslím si, že je to skvelý nástroj a nie iba pre ženy. Budem sa opakovať, ale je to tak. Rozhodnúť sa slobodne, čo chceme so životom robiť tak, aby sme proste boli šťastní a necítiť nejakú potrebu, že nutne teraz musíme spadať do nejakej šablóny, do nejakej škatulky toho, aký by sme mali byť, či už ako ženy alebo ako muži, ale proste žiť autenticky s tým, aké máme kladné stránky, aké máme záporné stránky a proste využiť to naplno. Mhm. Ja si myslím, že aj to, ako ženy vlastne celkovo zažívajú nejaké situácie v živote, ale aj muži, ja si myslím, že to, že vznikol feminizmus, je o tom, že muži mali možno rovnaké problémy, alebo iné, ale rovnako závažné. Iba sa o tom báli rozprávať, pretože sa možno báli si prijať, ako keby báli sa vyjadriť to, že sú im odopierané nejaké práva, pretože mali v sebe tú predstavu, ja som muž, ja som silný, ja nemôžem vyjadriť to, že som Mhm. v niečom sklamaný, alebo že mi niečo je odopierané. Takže podľa mňa ten feminizmus tým, že o tom rozprávajú ženy, tak je to dosť tak akože škatulkované, že je to čisto iba o tých ženách. Ale určite, ja si myslím, že tak ako sa to deje ženám, sa to deje aj mužom, preto muži nech sa neboja rozprávať o tom, že feminizmus je naozaj pre všetkých, ale bohužiaľ je to podľa mňa tak, že tie ženy sú častejšie tými obeťami toho Mhm. možno nejakého z tej takej možno fyzickej stránky, že sú na nich kladené také nároky, že toto nebudeš schopná urobiť, alebo Mhm. možno práve naopak, ja mám aj skúsenosť s tým, že veď nevadí, že nevieš, lebo veď však môžeš byť aj modelka. A to je Mhm. niečo, čo tú ženu často urazí, pretože ten muž to nevníma tak. Jednoducho on si myslí, povie, že veď si krásna, nemusíš byť múdra, ale práve to je to, čo tej žene možno tak uberá na tom, ako ona seba vníma. S týmto, A s týmto vzhľadom podľa mňa aj presne súvisí, že nie iba, že ako keby sa tie ženy vo všeobecnosti vnímajú len ako pekné, ale zároveň potom sú aj častokrát obeťami buď catcallingu, čo je teda akože takéto popiskovanie po ulici, alebo proste keď sa vás niekto Mhm. nevyžiadane dotýka, alebo potom aj nejakého sexuálneho obťažovania, alebo aj iného sexuálneho násilia. A zároveň si myslím, že tie ženy sú v tom verejnom priestore vnímané aj ako keby ako také hysterické, Mhm. tým, že majú menší strach rozprávať o veciach a hlavne prejavovať emócie, prejavovať Áno. to možno, že sa cítia zle. A myslím si, že aj toto je veľmi podstatné, aby sme sa prestali takto pozerať na tie ženy, že ako náhle ženy vnímame ako hysterické, tak aj potom ako keby celý ten feminizmus vnímame ako taký uplakaný a zbytočne emocionálny. A práve je to opäť cez tú optiku toho, že ten patriarchálny svet bol postavený tak, že vlastne tí muži nemali vôbec, ktorí boli pri moci, nemali vôbec ukazovať svoje emócie a myslím si, že aj to veľmi škodí vlastne Mhm. všetkým ľuďom. Áno, ja súhlasím s tým, že muži často neprejavujú svoje emócie a tak ako to
niekedy dávno bolo kvôli tomu, že boli tak naučení, že musia byť mužskí a bez emócií, tak dnes si myslím, že aj keď je to už trochu otvorenejšie a je stále čím ďalej, tým viac mužov, ktorí sa neboja rozprávať o tom, ako sa cítia a rozprávajú o svojich pocitoch, tak si myslím, že je možno aj stále väčšia časť mužov, ktorá spada do takej tej skupiny maskulínnych mužov, ktorí sa boja vyjadriť tú svoju krehkú stránku, pretože sú možno častokrát homofóbni a boja sa, že budú krehkí a že to nie je mužské. A to je podľa mňa niečo, čo je tiež tak nejak spájané s tým feminizmom, že tí muži sa možno boja vyjadriť aj súhlas s tou ženou, tak radšej budú ako keby tým proti názorom, aby náhodou nebolo na nich kladené to svetlo, že ty si iný, pretože ty podporuješ ženu a vyjadruješ svoje emócie, takže ty nie si chlap a možno sa potom ten muž bojí, že ako bude mať postavenie spoločnosti. Takže ja si myslím, že často to je aj o tom, že tak nejak radšej idú tí muži s tým prúdom a boja sa vyjadriť názor. A čo je také veľmi zaujímavé, tak čítala som asi tak pred mesiacom taký článok, že vlastne ako sa súčasní muži pozerajú na feminizmus a bolo to porovnávané napríklad s ich otcami a starými otcami. A paradoxné bolo, že dnešní muži, takí tí vo veku okolo 20 rokov, sú o mnoho menej feministami a teda podporovateľmi ženských práv, ako boli napríklad ich otcovia. A to áno, presne súvisí s tým, že títo muži jednak aj kvôli tým sociálnym sieťam, ale možno aj kvôli kamarátom a nejakým skupinám, v ktorých sa nachádzajú, sa proste boja jednak ukázať, že vlastne podporujú tie ženy, ale zároveň sa boja ukázať aj akúkoľvek inú slabosť. A ten feminizmus je demonizovaný aj preto, že on priamo súvisí aj s inými formami boja za ľudské práva. Že napríklad proste je priamo prepojený s bojom proti rasizmu, s bojom proti homofóbii a teda bojom za LGBTQ plus práva alebo za akože akékoľvek iné práva, čo sa týka, ja neviem, duševne chorých ľudí alebo aj telesne postihnutých ľudí a že naozaj aj tým, že vlastne je to všetko takéto spojené, tak sa ľudia boja, že si ich potom s tým budú asociovať všetci, že vlastne toto je ten človek, čo sa stavia za práva žien a gejov a je to potom niekedy ťažké aj pre tých ľudí zvládnuť to v tých svojich sociálnych skupinách, že vlastne vyčnievajú, pretože myslím si, že na Slovensku a napríklad tu na Orave to stále nie je niečo bežné. Ja si myslím, že aj to, ako si vravela, ako sme to viackrát už spomínali, že aby tí muži sa nebáli, tak podľa mňa je to dôležité, aby aj ľudia, ktorí majú väčší vplyv na širšiu skupinu ľudí, napríklad na tých sociálnych sieťach, a ak nejaký takýto muž na sociálnej sieti vyjadrí názor, ktorý je kladný voči vlastne feminizmu a podporí ho, tak to môže podporiť takých tých menej odvážnych, pretože uvidia niekoho, kto sa o tom verejne vyjadruje a to môže naozaj podporiť toho človeka, ktorý možno sa bojí vyjadriť ten svoj názor. A tiež by som chcela nadviazať na to, ako to vnímajú staršie generácie, pretože ja som sa rozprávala s mojimi rodinnými príslušníkmi viacerými, ktorí sú starší a napríklad som sa stretla s názorom, ktorý mňa dosť prekvapil a je to taký nie úplne, že antifeministický názor, ale skôr je to niečo, čo možno zase je zle ako keby vysvetlené ohľadom toho feminizmu a to je to, že mne bolo povedané vlastne z tej druhej strany, že feminizmus možno tá osoba vnímala skôr ako niečo, čo je taká tá osobná nevyrovnanosť tej ženy.
A to si myslím, že naozaj nie je pravda, pretože mne teda dával ten človek ten argument, že ak tá žena pociťuje, že sa jej napríklad niekto vysmeje za to, že nie je dostatočne múdra, ale nevadí, lebo vedie pekná a je žena a môže sa uživiť aj inak, tak, že to je preto, že tá žena proste nie je s tým vyrovnaná a že to je ten problém. Ale ja som na to povedala, že no tak to si môžem povedať, že dobre, môj muž ma doma týra, robí mi každodenne násilie, ale ja sa s tým vyrovnám, pretože som dostatočne silná a nebudem to riešiť. A je to absurdné, pretože ak by sme mali všetky problémy riešiť tak, že si povieme, som dostatočne silná a psychicky vyrovnaná, tak sa nikam neposunieme a myslím si, že je dôležité, akokoľvek tá žena silná je, o tom rozprávať, pretože by sa to nemalo diať, aj keby to každej žene bolo jednoducho úplne akože by to brala v poriadku, pretože je tak intelektuálne vyspelá, že to nevníma a povie si, že ten človek jej za to nestojí, ale ono by sa to nemalo diať. A akokoľvek to tá druhá strana vníma, tak by sa to nemalo diať. Podľa mňa feminizmus je pekný aj v tom, že ponúka viac menej všetkým ľuďom, ale teda najmä tým ženám, priestor na to, aby si oni sami vytvorili vlastné osobné hranice. Lebo celkovo táto téma napríklad vtipov, alebo komplimentov, alebo čokoľvek iného, je veľmi, veľmi taká komplexná a podľa mňa náročná to aplikovať na celkovo všetky ženy, pretože každému vyhovuje niečo iné. To, čo sa jednej žene môže zdať ako kompliment, sa druhej nemusí. Ale podľa mňa feminizmus je aj o tom, aby si každá žena mohla povedať akejkoľvek oblasti svojho života, že toto sa mi nepáči, že sa mi to deje a proste prestaň s tým. A okolie by to teda malo rešpektovať. Najmä akože muži, že proste ak sa tej žene nepáči, že jej každý deň, ja neviem, niekto hovorí, že proste aké má pekné dlhé nohy, pretože sa jej to zdá, že je to proste nedôstojné, tak podľa mňa okolie by malo rešpektovať to, že to nechce počúvať. A zároveň si myslím, že veľa žien, ktoré majú akože takýto názor, že ten feminizmus je ako keby témou nevyrovnaných žien, ktoré sú sami so sebou nespokojné a proste stále potrebujú niečo riešiť, tak tým, že sa oni vyjadrujú, že niečo robím, ja neviem, som úspešná vo svojej kariére, mám rodinu a všetko, že má vlastne tá žena všetky tieto práva, ktoré pre ňu museli vybojovať tie pred ňou, ale potom povie, ale určite nie som feministka. Tak myslím si, že to je niečo, čo tiež ako keby poukazuje na tú dezinterpretáciu toho feminizmu, že väčšinová spoločnosť a hlavne tie staršie ženy proste nerozumejú tomu, že už len to, že môžu chodiť do práce, môžu voliť, môžu mať, ja neviem, vlastný bankový účet, môžu mať na starosti svoje vlastné deti, že to sú všetko práva, ktoré sa teraz ľuďom zdajú akože samozrejme, ale pritom ešte nejakých 150 rokov dozadu to tak vo väčšine sveta nebolo. A myslím si, že lepšie vysvetľovanie celého toho hnutia by akože mohlo pomôcť aj týmto ženám, aby si vlastne uvedomili, že nie je to niečo, čo by sa malo odsúdiť a pritom aj im to pomáha v živote a potom by to podľa mňa akože celkovo mohlo zmeniť aj tú náladu v tej spoločnosti, kebyže aj takéto bežné ženy by sa proste hlásili k tomu, áno, že som rada, že mám práva a proste chcem, aby tie práva mali aj napríklad moje céry a ženy okolo mňa. A ja si myslím, že tak ako to bolo pred tými rokmi, dávno, pred stovkami rokov, kedy tie ženy nemali takmer žiadne práva a my sa posúvame stále ďalej a jednoducho zlepšujeme tú situáciu, vyrovnávame tie rozdiely a tak ako si povedala ty, že tie ženy si to neuvedomujú, pretože to nezažili a jednoducho narodili sa do sveta, kde už mali všetky tieto práva a tak to možno vnímajú ako zbytočné. Ale ja si myslím, že je dôležité poukázať na to, že my stále nie sme na konci a že síce také tie
poviem to, základné životné práva, ako starať sa o svoje deti, mať možnosť ísť do práce, riadiť auto a všetko toto už, chvála Bohu, máme. Nie všade na svete, to tiež treba podotknúť, že tam, kde tieto práva nemajú, si myslím, že všetky ženy by povedali, že sú feministky, pretože chcú mať tieto práva, ktoré sú pre nich úplne Áno. nevyhnutné k životu. A to, že my už ich máme, neznamená, že jednoducho teraz už feministky nie sme, pretože tie práva máme. Už ja si myslím, že automaticky s tým, že to právo mám, tak som feministka, pretože keby som ňou nebola, tak by som si povedala, dobre, ja nejdem si spraviť vodičský preukaz a budem tu poslúchať svojho manžela a bude mi jedno, že bude mať ďalšie 4 manželky, pretože ja nie som feministka. Áno. Ale stále je veľa vecí, ktoré treba riešiť a možno sú to oproti už minulosti také maličkosti, ale stále to tým, že nám ten život komplikuje a je to stále niečo, o čom je dobré rozprávať, pretože ono to môže začať nejakým takým tým nevinným vtipom, ktorý je mierený na ženskú adresu a tieto vtipy práve sú jedna z takých vecí, ktoré sú podľa mňa tak tolerované v spoločnosti, pretože to nie je nič, čo by na prvý pohľad nejak tu tej žene ublížilo, pretože to nie je nič také, že by bola nesvojprávna, alebo by jej boli odoberané tie základné práva, ale keď si to tak vezmeš, v podstate to je istá forma šikany, istá forma týrania psychického tej ženy. Áno, akože dá sa to tak povedať. Podľa mňa skôr by som povedala, že istá forma sexizmu. Že akože kým sa to nutne nedostane do toho bodu, že fakt akože nejakú ženu verejne istá skupina ľudí uráža, čo sa napríklad deje akože vysoko postaveným političkám alebo novinárkam, tak sa tie vtipy môžu javiť ako nevinné, ale je to ako keby spodok tej pyramídy a podľa mňa čím väčšiu toleranciu ako keby nejakým druhom posmeškov a takejto ako keby diskriminácie tolerujeme v tej spoločnosti, tak potom sa nám zvyšuje tá miera tolerancie a potom zrazu proste nám nevadí, keď sa ženy urážajú vo verejnom priestore. Nevadí nám, keď niekto tieto ženy, ja neviem, zahádzuje alebo proste ponižuje. A potom sa to teda akože dostáva už do toho módu, že vlastne ako spoločnosť častokrát nevieme odsúdiť ani domáce násilie alebo akékoľvek iné formy ubližovania tým ženám, ktoré sú stále prítomné, lebo ako si vravela, tak určite to nie je vyhratý boj a podľa mňa s feminizmom to je podobné ako s demokraciou, že keď už ju raz získame, tak to neznamená, že sa teraz akože prestaneme o to celkovo zaujímať. Podľa mňa ľudské práva sú taký malý poklad, ktorý by sme si mali chrániť a môžeme to vidieť vlastne aj tu, ale tieto tendencie aj vo svete, že v niektorých krajinách, ktoré už akože sú vyspelé a pokročilé v týchto právach, sa niekedy ide akoby dozadu, pretože sa tomu prestávajú ženy venovať verejne, pretože už majú pocit, že ten boj je vyhratý a že už sa o to viac netreba starať a že vlastne by to mali riešiť práve v tých krajinách, kde tieto práva nie sú. Lenže právo nie je samozrejmosť a to, čo niekedy niekto dostane, neznamená, že mu to niekto nemôže aj odobrať. Takže podľa mňa je veľmi dôležité akože vyvrátiť aj taký ten mýtus toho, že keď už tie práva máme, že to je vlastne vyhraté a že už ďalej sa o to netreba starať. Práve naopak ďalej treba akože rozprávať o tom, prečo sú tie práva dôležité a vlastne aj ďalej pokračovať v tom, aby sa ten život zlepšoval a aby sa zlepšovali podmienky aj pre mužov, aj pre ženy. Pretože to v konečnom dôsledku prospeje celej tej spoločnosti, keď sú tí ľudia spokojnejší, šťastnejší a všetko toto. A ja si myslím, že je dôležité ako keby z toho miesta, kde ženy žili pred stovkami rokov, kedy to fakt bolo pre ne možno miesto, kde naozaj nemali slobodnú vôľu,
Mhm. Správame miesto, kde majú naozaj komfort. Pretože teraz, podľa mňa je rozdiel medzi slobodou, ktorú máme, a takým tým komfortným miestom, pretože myslím si, že veľa žien tú slobodu má v určitých sférach, kde Mhm. iné ženy ju nemali niekedy v minulosti, ale nemajú ten komfort. Napríklad ja som sa stretla s názorom, že vlastne tá osoba mi vravela, že sa stretáva stále s tým, že máme málo žien v politike a že si myslí, že no tak ale tie ženy tam nechcú ísť, tak prečo ich tam Mhm. tlačiť? Ale áno, oni tam, ak tam nechcú ísť kvôli tomu, že ich to jednoducho neláka, je to úplne v poriadku, ale ja si myslím, že tam častokrát nechcú ísť pretože nemajú ten komfort a vedia, že to obnáša obrovské rizika a keď sa tam tá žena do politiky dostane, možno je to pre ňu rovnako jednoduché už v dnešnej dobe sa tam dostať ako pre muža. Niekedy áno, tá žena už má, chvála Bohu, taký istý prístup k tej práci alebo také isté možnosti ako ten muž, ale nejde tam. A nie preto, že by nemala o to záujem, ale preto, lebo vie, že stále to nie je pre ňu komfortná zóna. A to nie je z toho dôvodu, že ona by sa necítila dobre, ale že by ju iní ľudia tam vlastne robili jej z toho miesta niečo, čo pre ňu nie je možno príjemné. A to je práve napríklad také tie podpráhové vtipy a také to, čo prvoplánovo nie je myslené ako urážka žien alebo taký ten sexizmus, ale v Mhm. podstate stále vytvárame takéto napätie v tej spoločnosti. Áno, áno, presne je to tak, že to je tiež ďalším takou akože buď lžou, alebo niečím, čo sa úplne nie správne chápe, že ešte stále si veľmi veľa ľudí myslí, že tie ženy, aj keď už teda majú vo viacerých oblastiach života úplne rovnaké práva ako muži, ale že proste že na niektoré pozície, či už nejaké silové, alebo aj mocenské, ktoré sú vlastne plné stresu, že na to nie sú stavané. A pritom myslím si, že aj keď teda určite je veľa žien, ktoré proste sú radšej zamerané na rodinu a nie na kariéru a to je úplne v poriadku, pretože Mhm. feminizmus je aj o tom, že každá žena by si mala vybrať to, čo ona chce, pokiaľ to neubližuje niekomu inému a že vlastne niektoré ženy naozaj aj ktoré by akože chceli ísť do týchto pozícií, napríklad do politiky alebo do nejakých manažerských pozícií alebo tak nejdu tam už len z toho, že ženy sú o mnoho väčšími terčami kritiky a posmeškov ako muži. Môžeme to napríklad vidieť aj v tom, že máme teraz prvú ženskú prezidentku, ktorej sa vlastne končí mandát a stretávala sa s extrémnymi vlnami odporu, kritiky a všetkého a myslím si, že do veľkej miery to bolo preto, že je žena. Že Mhm. kebyže to isté na jej mieste robí muž, tak by jednak nebolo posudzované to, ako vyzerá a podľa mňa by ani do tej miery nebol posudzovaný jeho akože nejaký rodinný život a proste čo on robí mimo tej politickej kariéry. A myslím si, Mhm. že to je ten dôvod, prečo sa vlastne ženy ešte stále stránia týchto politických funkcií. Takže podľa mňa to je tiež jedna z vecí, ktorá by sa mala zmeniť k lepšiemu, pokiaľ chceme, aby v tom verejnom priestore a aj proste tých či už v mestských zastupiteľstvách, alebo v župách, alebo v Národnej rade, aby proste tam bolo počuť ten ženský hlas, pretože viac ako polovica populácie našej krajiny sú proste ženy a ich názory obohacujú podľa mňa celé to fungovanie toho štátu a rozhodovanie a myslím si, že akože mali by tam byť prítomné. Zas nevravím, že každá žena, ktorá tam je akože dostatočne kompetentná a kvalitná. Podľa mňa je to rovnako ako s mužmi, že máme lepších politikov, horších politikov, úplne zlých politikov, ale myslím si, že tie ženy by tam mali mať miesto a mali by tam byť, pretože je veľmi Mhm. podstatné, aby sa vyjadrovali k niektorým témam, ktoré možno muži úplne nevedia pochopiť, keďže ich nemajú zažité. Áno, a určite aj tá žena, ten ženský hlas by priniesol
či už do tej politiky, alebo aj do iných sfér života, taký ten pohľad ženy, ktorý nie je podľa mňa tak ovplyvnený tým takým mužským ako keby pohľadom, pretože sme si to tak, momentálne máme v politike drvivú väčšinu mužov a tá Mhm, politika je na Slovensku naozaj o agresivite, o takom tom neslušnom vyjadrovaní, o mhm, nie mhm, veľmi celkovo takom rozvážnom správaní sa a ženy sú jednoducho častejšie v tomto také rozvážnejšie, kľudnejšie, miernejšie a bolo by to prospešné, myslím si, tak ako pre samotnú vládu alebo pre samotnú akúkoľvek inú sféru, tak aj pre štát, že by možno tá rovnováha by mhm, bola vidno aj práve v tomto, že teraz možno aj práve preto nie je tá rovnováha v rôznych životných oblastiach, pretože tam chýba tá protiváha proti tomu mužskému hlasu, pretože samozrejme, keby sme mali zase presný opak, v politike samé ženy, tiež by to určite nefungovalo mhm, dobre a chýbal by nám tam ten muž. A takto nám tam práve chýba tá žena. Alebo ako sa aj rozprávala o tej pani prezidentke, tam je to mhm. dosť viditeľné, že koľko našich politikov má za sebou taký ten život intimný a vzťahový, komplikovaný a ja neviem, napríklad taký poviem úplne, že bizarný a veľmi výrazný príklad je Boris Kolár, ktorý má tých Áno, žien a detí naozaj veľmi veľa a stále si áno, myslím, že nedostáva toľko ostrej kritiky ako pani prezidentka, ktorá jednoducho má ten život súkromný, poviem, taký oveľa akože rozvážnejší a kľudnejší ako on. Ale paradoxne áno, ona dostala na svoj účet toľko urážok v rámci tejto životnej oblasti, pričom akokoľvek môžeme to brať, tak prezident a nejaký iný, buď minister alebo poslanec, nie je to tak rozdielna tá funkcia, že by on si mohol dovoliť viac ako prezident, pretože on je rovnako významný v tej politike a rovnako ovplyvňuje, myslím si, celú akože krajinu a keby bol prezident, ktorý má za sebou rovnaký život, ako si povedala ty, ten napríklad súkromný, tak by určite neznášal toľko tej kritiky a to je taká tá práve agresivita voči ženám, ktorá nie je na prvý pohľad viditeľná, pretože ju neviem možno porovnať s tým, ako by reagovali ľudia na muža v tej situácii. veď práve, nechcem úplne zachádzať do politiky, ale tak keď už sme sa tu Mhm. dostali, tak práve Boris Kolár bol predsedom parlamentu, čo je jedna z troch najvyšších ústavných pozícií na Slovensku. Čiže to je akože, nie je to nejaký veľký rozdiel a presne súhlasím s tým, že podľa mňa celkovo ženy si vyslúhujú oveľa väčšiu kritiku za to, že možno nežijú úplne takým tým štandardom tradičnej rodiny, že vlastne Mhm. napríklad myslím si, že terčom bývajú aj rozvedené ženy alebo matky samoživiteľky, čo je akože samostatná kategória žien, ktoré sú podľa mňa veľmi zraniteľné v Áno, v tejto krajine a vlastne niektoré tie predsudky im vôbec nepomáhajú a celkovo podľa mňa všetky ženy, ktoré sa ako keby trošku vymykajú tomu normálu, ktorý si spoločnosť nastavila, tak podľa mňa sú o mnoho viac kritizované, ako keď sa tomuto normálu vymykajú muži, lebo celkovo sa to stalo aj také normalizované, že vlastne mužom prepáčime, ak sú neverní, ak majú milenky, ak majú nemanželské deti a vlastne za to isté ženy odsudzujeme, čo si mhm. myslím, že teda celkovo by sa úplne nemalo riešiť akože osobný život týchto ľudí. Áno, samozrejme tým, že idú do nejakej verejnej funkcie alebo proste sú nejaké verejnej známe osoby, tak musia rátať s tým, že sa to bude riešiť, ale myslím Áno. si, že tento dvojitý meter je úplne niečo, čo je nelogické, že myslím si, že by sa
nemalo vlastne odsudzovať nikoho. Pokiaľ ten človek naozaj niekoho netýra alebo niekomu neubližuje a vlastne žije podľa toho, ako on chce žiť a všetky strany sú s tým v poriadku, tak si myslím, že by sa to nemalo odsudzovať ani zo strany žien, pokiaľ tak žijú. A čo je možno ešte niečo, čo mi pri tom celom napadá, ako taká ďalšia možno taká stopka pre ženy v tejto oblasti slobody alebo toho komfortu, tak rovnako ako je to pri tej politike, tak si myslím, že aj taká tá bezpečnosť, čo ja viem, pri cestovaní alebo pri toho, ako tá žena sa rozhoduje, tak keď si vezmem, že by sa rozhodoval muž, by sa rozmýšľal nad tým, že či sa sám presťahuje do inej krajiny, alebo žena, tak by tamto rozhodovanie prebiehalo úplne inak. A myslím si, že žena by viacej zameriavala sa na to, aké sú vlastne tie štandardy v tej krajine, kde sa chystá presťahovať alebo kde sa chystá ísť na dovolenku. A myslím si, že žiadnemu mužovi by sa nestalo, že sa presťahuje do inej krajiny a zrazu si povie, aha, tu ma nerešpektujú a v tej krajine, kde som bol predtým, mi bolo fajn a bolo mi lepšie. A žene sa môže častokrát stať, že sa dostane do iného prostredia a zrazu si všimne, že ten štandard je postavený nejako inak, že tá látka tej rovnocennosti je tam inak postavená, ako bola ona zvyknutá. A to je niečo, čo si myslím, že tiež je dôležité riešiť, aby to bolo rovnaké na celom svete, aby nemali ženy jednoducho problém s tým, že som rada, že žijem tu, pretože tu mi je dobre, alebo naopak, chcela by som žiť inde, pretože to, ako sa ku mne správajú tu, sa mi nepáči. Ono nejde iba podľa mňa o akože takéto sťahovanie, ale celkovo tá bezpečnosť, ktorú vlastne, bo myslím si, že na Slovensku sa ženy majú pomerne bezpečne. Mohlo by to byť lepšie, ale keď to porovnáme s nejakými inými európskymi krajinami alebo aj mimo Európy, tak je to ako fakt veľmi fajn. Napríklad moje mesto si myslím, že je celkom bezpečné. Aj keď sa teda bojím večer chodiť sama niekde, tak myslím si, že mi to tu až tak nehrozí nejaké riziko, ale celkovo aj veľa takých väčších miest európskych sú fakt nebezpečné pre tie ženy a to je niečo, čo možno muži úplne nechápu, že keď muži niekde idú, tak samozrejme muži napríklad sú častejšie obeťami nejakých bitiek alebo nejakých útokov, ale keď večer žena niekde ide a to nemusí byť len, že proste niekde sa ide zabaviť, ale napríklad len, že ide z práce domov alebo cestuje niekde proste inde, tak naozaj akože ona sa proste bojí, čo sa jej môže stať. A je to úplne iná situácia, ako keď niekde ide muž. A to ani nemusí byť večer, to proste môže byť aj keď tá žena niekde ide sama aj cez deň, kľudne, že vlastne nikdy nevie, čo sa jej môže stať, pretože ešte stále je to tak vnímané, že keby tie ženy sú také krehkejšie a možno nie vždy sa vedia úplne tomu brániť. A akože to je tiež jedna z takých vecí, čo zasahuje do toho života tých žien, že proste máme tendenciu sa o mnoho viac báť ako muži, kdekoľvek sme a myslím si, že aj v tomto prípade by bolo super, kebyže je viac mužov otvorene feministov, tak by sme sa možno aj cítili bezpečnejšie, že by sme vlastne vedeli, že je niekto, kto sa nás zastane alebo kto nás akoby podrží a že vlastne nemusíme sa úplne nutne báť niekde chodiť, len na základe toho, že sme ženy. Ja by som rada ešte ako posledné možno spomenula taký názor mužov, ktorý si myslím, že je dôležité spomenúť. A to je ten, že často tí muži argumentujú to svoje správanie tým, že ja neviem, napríklad ak muž komentuje to, ako žena vyzerá niekde na verejnosti alebo celkovo, že sa správa tak nie veľmi úctivo k tej žene,
tak často tí muži tak nejak argumentujú tým, že ja to mám v sebe, ja mám veľa testosterónu, ja to neviem zastaviť, jednoducho ja to musím tej žene povedať a veď žena prirodzene nepovie mužovi, že wow, aké máš svaly, že muž jednoducho má potrebu ju udrieť po zadku a tak. A to si myslím, že je niečo, čo je fakt absurdné a odvolávať sa na to, že muži to majú v sebe, je fakt, myslím si, nie na mieste, pretože tak ako ženy dokážu ovládať svoje emócie a pudy a city a čokoľvek iné, tak to dokážu aj muži. A vzhľadom na to, že žijeme v 21. storočí, tak si myslím, že niečo ako sexuálne obťažovanie a násilie je fakt postavené na tom, že tí muži jednoducho si myslia, že je to im tolerované, pretože majú iné potreby ako ženy, čo je pravdepodobné, ale určite to nie je dôvod a ospravedlnenie k tomu, ako sa častokrát správajú. Opäť si myslím, že tak sa vrátim k tomu, čo som rozprávala na začiatku, že dôležité je nastavovanie tých hraníc a možno dôležitá zručnosť, ktorú by podľa mňa mali mať všetci a možno by sa to malo aj učiť, pretože myslím, že sa učí veľmi veľa vecí, ktoré sú vlastne nevyužiteľné v tom živote a potom niektoré, ktoré by naozaj boli dôležité, tak ono sa to tak ako keby prehliada a ide to do úzadia, tak si myslím, že by sa malo učiť empatii. Teda tomu, že takému tomu základnému, že nerob iným to, čo nechceš, aby robili tebe. A že vlastne možno sú aj ženy, ktorým ja neviem, sú príjemné takéto veci, že keď ich niekto pochváli, keď ich niekto pohladí a všetko, ale vždy sa akože elementárne spýtať, že či ti to vadí, či ti to nevadí, či ti to je príjemné, či s tým súhlasíš, že vlastne to je také ako keby taký základ toho, aby sme sa všetci v tej spoločnosti mali lepšie, aby sme sa proste navzájom rešpektovali a aby sme vlastne toto pravidlo aplikovali na akúkoľvek sféru toho života. Že vlastne to je aj to, že prečo je podľa mňa ten feminizmus taký prepájajúci. Aj tie sféry života, ale vlastne aj tie iné hnutia za ľudské práva, že vlastne tým, že sa dotýka tak veľa oblastí, tak takéto základné veci sa tam dajú aplikovať. Že ja neviem, nebudem sa proste ženy pýtať nejaké intimné otázky, ak je to jej nepríjemné. Nebudem na ňu vyťahovať nejaké informácie proste len preto, lebo ju chcem ponížiť. Alebo proste nebudem sa jej nemiestne dotýkať, nebudem si z nej robiť srandu, nebudem ju podceňovať, ale zároveň nebudem tvrdiť, že vlastne tým, že je žena, tak by mala zvládať všetko. Že ako keby takéto základnú slušnosť mať k tým ľuďom a podľa mňa by sa potom aj akože žilo každému o trochu ľahšie. Určite. To je asi taký ten základ, ktorý z toho všetkého vyplýva, že celkovo ako ľudia sme málo empatickí a príliš veľa naopak riešime to, čo ľudia iní robia nám a nevieme sa vcítiť do kože toho druhého a to je možno základ všetkých predsudkov a takých tých nerovností medzi či už ženami a mužmi alebo rôznymi sexuálnymi orientáciami alebo rôznymi ľuďmi, ktorí žijú v iných pomeroch a ak by ľudia, ktorí majú možno tie výhody alebo čo sa týka feminizmu, tam majú častokrát v spoločnosti muži lepšie alebo celkovo v spoločnosti sa lepšie žije bohatým alebo bohužiaľ stále lepšie sa žije heterosexuálnym párom ako homosexuálnym alebo akýmkoľvek iným sexuálnym orientáciám a ak by títo ľudia, ktorí majú možno tie možnosti širšie a majú stále väčšiu slobodu a väčší komfort v tej spoločnosti, tak ak by jednoducho viacej dokázali prijať a vcítiť sa do druhej strany, tak to stále ich slobodu to v žiadnom vlastne aspekte nezmenší alebo im to neuberie z toho ich komfortu
iba to pomôže druhej strane. A to si myslím, že je dôležité. Áno, vlastne myslím si, že počas celého tohto podcastu sa nám tak podarilo ukázať, že vlastne aj tí muži, ale celkovo akože široká populácia, že každý ten jeden človek sa počíta, že ak chceme dosiahnuť nejaké ďalšie zmeny, čo sa týka rovnosti a ľudských práv, tak ako keby potrebujeme každého človeka a možno aj zo začiatku práve vyvracaním týchto mýtov, ako sme už spomínali, že vlastne feminizmus je len pre ženy a feministky sú ženy, ktoré neznášajú mužov a feministky vlastne sú kariéristky a že ženy úplne nepatria do mocenských pozícií, že vlastne už len takým tým základným vysvetľovaním toho, čo vlastne feminizmus je a že niektoré zaužívané stereotypy sú naozaj škodlivé, nesprávne a že v konečnom dôsledku ničomu nepomáhajú, že tým, že by sme to minimálne takto akože šírili tú osvetu a vysvetľovali, tak minimálne tým môžeme zlepšiť tú situáciu, že vlastne čoraz viac ľudí sa k tomu bude otvorene hlásiť a potom vlastne tá verejnosť bude ako keby, celý ten priestor bude bezpečnejší pre tie ženy. Že vlastne budú cítiť, že sú podporované a nie sú podporované len na deň žien, kedy im niekto dá kvet a po väčšinu roka proste sa správa sexisticky. Určite. To je asi takéto, čo z toho celého nám dnes vyplynulo a myslím si, že sme naozaj prišli na pekné veci a som veľmi rada, že sme mohli o tomto diskutovať, rozprávať sa. A možno na záver by som ešte chcela odporučiť 2 knihy, ak by si aj ty mala niečo také, neviem, nejakú literatúru alebo nejaký zaujímavý kanál alebo podcast iný, ale tak teda ja by som chcela odporučiť 2 knihy, jednu takú viac faktografickú, dajme tomu, a druhú beletriu. Tak prvou je kniha Feministky nenosia rúžovú a iné lži, ktorá sa vlastne presne týmto zaoberá, že je tam veľmi veľa úspešných žien z rôznych oblastí, herečky, speváčky, političky, ktokoľvek. A vlastne vo svojich krátkych esejách sa snažia vyvracať tieto mýty, ktoré sú spojené s feminizmom a sú to práve ženy, ktoré sa otvorene k feminizmu hlásia. No a druhou knihou je kniha Príbeh služobníčky od Margaret Atwoodovej. Táto kniha má už aj seriálové spracovanie a vlastne hovorí o potenciálnej budúcnosti toho, kedy sa ženám v Amerike začnú postupne odoberať ženské práva. A je to podľa mňa veľmi zaujímavé a zároveň veľmi desivé, pretože už teraz v Amerike môžeme vidieť také tendencie, že vlastne v niektorých tých štátoch sa ako keby vracajú späť. A myslím si, že je to veľmi dôležité čítanie, že vlastne ukázať aj práve to, že ten boj nikdy nie je úplne vyhratý a treba sa stále o to snažiť. Takže áno. Tak ja ti veľmi ďakujem za toto dnešné rozprávanie. Mňa samou veľmi obohatil tento rozhovor. Som rada, že sme prišli na niektoré veci a ja som si v rôznych sférach tak nejak rozšírila obzor a dúfam, že aj naši posluchači sa možno dozvedeli niečo nové a že sme pomohli šíriť takú tú osvetu toho, že každý má na svete rovnaké miesto a každý by mal mať takú slobodu, akú si želá. Ty ešte nemáš nejaký tip, čo by si možno v rámci tejto témy odporúčila, že kde sa vzhľadom na to, že ako čitateľ nie som veľmi úspešná, tak knižky tak veľmi odporúčiť nedokážem, ale možno by som chcela tak nejak iba povedať všetkým, či už ženám, ale aj mužom, že ak sa necítia v tom, kde žijú v tej spoločnosti alebo v prostredí dobre, tak nech to povedia, pretože ja sama z vlastnej skúsenosti síce neviem odporučiť nejakú literatúru, ale viem vám odporučiť to, že
nikdy nie je zbytočné sa ozvať a mne samej veľmi veľakrát pomohlo ozvať sa, rozprávať sa s ľuďmi, ktorým dôverujem a dostalo ma to fakt na lepšie miesta, čiže nie vždy je dobré spoliehať sa na nejaké vyššie dobro, ale často je dôležité aj povedať, čo si myslím nahlas. Nastavujte si hranice a ďakujeme za vypočutie a prajeme ešte pekný deň. Ďakujeme a počujeme sa na budúce. Ahojte. Ahojte.